zima. Dneska bude asi ťažký deň. Čo to? Dobré ránko, 63. deň a 20. jún. No, vyspínkali sme sa krásne. Ráno nás už nežrali komáre, lebo zase bola strašná zima. Dnes ani nevieme, kam prejdeme. Máme za sebou obchádzku jednej časti, lebo bol zničený most. Ešte neviem, asi pred rokom alebo kedy. Tak sme išli pomedzi také kempíky, pozatvárané, veľmi ľahký pochod a čmucháme medveďa. Mohol by tu niekde byť. Akýže to je skvost? Čo hiker box dal? No, to dobrý zažitku. Potom sme došli do toho, filtrovali sme si vodu do toho kempíku, kde sme dali takú polopauzu. Tam si našla náš nový nožík. Máme, áno. A potom, až sme došli úplne hore, potom sme sa stihli ešte povadiť, potom sme stihli sa rozdeliť. Našli sme až po dlhom hľadaní miesto na Strašne začalo fúkať, hej. A začalo fúkať. Akože už keď sme hľadali ten obed, tak proste fúkalo až zima. Aj na slnku bolo chladno, akože keď fúkalo. No a nájsť sme sa museli, tak potom... Také na otvorenom hrebení sme boli len pri pár stromkov, no, ale akože výhľad bol fajný, len... Ale po dlhej dobe sme mali taký vietor. Ja som si až spacek vyťahla na moju poobednú siestu. Až sme došli k tým, začali tie jazera pekné. Áno, blížili sme sa k sedlu, ktoré sa volalo... Nevieš? Nebol to Island Pass? Áno, Island Pass to bol. Okay. Stále veter. A tam bol už extrémny, tam už akože bol fakt fúker jak hovado. Ešte horšie jak na obede. Tak sme už začali sa tak otáčať a motať okolo všetkých miest a hľadať závetrie, či nebude. Proste hľadať miesto na spanie, lebo sme vedeli, že v takom vetre sa tam nepostavíme. A tak celý čas sme išli dole, akože dosť času sme minuli nad tým, že sme obchádzali každý strom, každý kameň a chvíľu tam postávali, či to fúka, nefúka. A potom sme došli až tuto dole k riekam. Mali sme v pláne dojsť ešte asi 1,5 km ďalej, ale už sme sa začali ošmietať túto a hľadať. Celkom dlho nám to tiež trvalo, ale nakoniec sme si našli tu takýto plácek a keď sme došli, až si to bolo v pohode, ale teraz sa rozfúkalo tak, že už nám vyťahalo šnúrky raz. No keď sme varili, tak som myslela, že nás zoberá aj so stanom. Všetky šnúrky nám nevytrhlo kolíky, ale... Asi sa tu robí taký večerný tunel, neviem. Boli sme sa umyť vo vode, si ma hovorí, že je v pohode, lebo ide z jazera, neskoro zlezli nechty, ja neviem. Nebola. A potom ešte do toho začalo fúkať, tak to bolo akože doteraz mám ľadové nohy ešte neohriaté. Mali sme novú večeru. Kúpili sme si rýžu, ktorá sa dá iba zaliať. Tak to bolo super. Jedna bola s ananásom, thajské curry a ja som tam ten ananás mushroom chicken. Aha, tak to chutilo jak bazén. Ten mushroom. To bolo ono. No, tak sme tam ešte flákli kopu syra a tuňaky. Bolo to super. Príjemná zmena po 2 mesiacoch. No ešte raz sme mali tie mac and cheese s dierkami. Jaj no. Tak to úplne akože naša kuchyňa rastie. To je. No a dúfame, že nám nepadne v noci stan, lebo budeme mať s tým robotu. Čo je? Ja si myslím, že to ani nezobudí. A má byť noci 0. No. A tuto dole je potok, tak hádam to. Ale snažili sme sa dostať ďaleko od neho, aby sme neprimrzali. Neprimrzneme, ale nás odfúkne asi. Sme na 2930 a zajtra ešte musíme prejsť pas 3300 niečo. A ráno. Áno.
Pohrávame sa s myšlienkou, že keď to pôjde zajtra cesta dobre, že vrátime sa do Mamotu už zajtra na Rezipo, ale ešte neviem, kde zostaneme, to doriešime tak zajtra. Uvidíme, aká bude cesta. Posledných 15 km by mala byť Bocharovinka. No keď to pôjde jak dneska nám to celkom odsypalo, nebolo to nejak extra náročné. Chalán, jak sa na nás baví. No dobre. Ale vyzerá, že hej, však si dívam jak. Jo. Dobrú noc.